Dni plné nevšedných zážitkov môžu prežívať holíčske deti aj počas tohto ročných prázdnin. Centrum voľného času pre ne pripravilo 5 letných prímestských táborov. Po úvodnom turnuse zameranom na holíčskú históriu ponúkol mnoho zábavy aj tábor nazvaný Vikingovia. Tak je to možno zvláštna téma, ale my už máme každoročne tábory tematické. A takáto téma to ešte nebola, a ako som už vravela aj v predchádzajúcich táboroch alebo tak, tak my vychádzame z toho, čo si žiadajú deti. My sa ich vždy na konci každého tábora opýtame, na aký tábor by chceli ísť. A raz to bol kovbojský, indiánsky a padlo tam také slovičko vikingský, tak kvôli tomu. Už prvý deň sa deti dozvedeli mnoho zaujímavého o samotných Vikingoch, o ich pôvode i živote, ako aj o tom, čím sa zapísali do histórie svetových dejín. Boli to bojovníci, ktorí žili na území Škandinávie, teda v Švédsku, Fínsku, Norsku a v Dánsku. Keďže sme na vikingskom tábore, tak my sa o nich učíme aj také zaujímavosti a medzi najzaujímavejšie patrí napríklad to, že Leif Erikson, najznámejší viking, objavil Ameriku okolo roku 1030, teda skôr než Krištof Kolumbus. Počas prázdninového týždňa sa s chlapcov stali odvážni a udatní vikingskí bojovníci, ku ktorým neodmysliteľne patrila výzbroj i výstroj s typickými príľbami. Zhotovili sme si, kto chcel štíty alebo takéto čapky. Čapky sme vyrábali z papiera a z alobalov a roliek. Rohy sú z roliek. Bolo to celkom piplačka a štíty boli ľahké, to sa dochcel spraviť doma. Pripravili sme si meče, no paličky. Z čoho to bolo? Z dreva. Dievčatá sa zhostili úlohy rovnako statočných vikingských žien, ktoré sa však tiež radi obliekali do pestrofarebných šiat a dobrodružný život spríjemňovali napríklad i spoločným tancom. Náhrdelníky, čo sme najprv, my sme si mohli všelijaké ozdoby vyrobiť. Ja som si vyrobila aj náramok, polosrebičky, potom také čelenky a niektoré dievčatá mohli si všeličo, my sme si všeličo vyrábali a veľmi veľa vecí sme si povyrábali. A to oblečenie, tie sukničky, ktoré ste tu aj dnes tancovali, to sú vaše z domu alebo ste si ju niekoho zapožičali? To sme si od našej, od Adis učiteľky sme si, že ona nám to dala, že každej nech si vyskúša. Ani počas tohto letného tábora v holíčskom CVčku nuda určite nebola. Deti sa v úlohách vikingov cítili skvele. Každodenný program ich dokázal plne zaujať. Viacerí si tu našli nových kamarátov, prežili množstvo zábavy. Ja som sa tu stretla s novými kamarátkami a akože skamarádila som sa a aj som tu stretla svoje kamarátky. Prihlásiš sa na ďalší turnus z tohto letného tábora? Budeš spolu s ďalšími kamarátkami aj tu na tom ďalšom tábore CVČ? Ja som iba na tomto tábore a na ďalšom už nepôjdem, lebo už idem na ďalšie tábory niekde inde. Dnes sme boli na výlete na zrúcanine hradu Branč. Ako sa ti páčilo? Čo ste robili? Hrali sme hru Romeo a Julia. Bolo to super. Ja som iba na návšteve tu a ja bývam v Dánsku. A v Dánsku sa prídu Vikingovia od Dánska. A pozdravila by si, povedzme, svojich rodičov alebo súrodencov v dánštine? Áno. Hi, Mofa. Tady sa mi najviac páčili o noví kamarátky a teším sa už aj na další tábor. Naučili sme sa starovekný tanec aj s chlapcami. Pri hrách a zábave budú môcť holíčske deti prežiť v centre voľného času niekoľko ďalších prázdninových týždňov. Čakajú ich ešte 3 tematicky zamerané tábory. Na budúci týždeň sú deti prihlásené na športový tábor.
a potom máme v auguste, čiže to je posledný, to júlový, a v auguste máme dva turnusy a jeden je malí remeselníci, tam sa budú zaoberať rôznymi remeslami a zábavné leto, čiže tam bude každý deň trošku iný, taký zábavný, rôzneho druhu zábava. Máte už plný stav na všetky turnusy, alebo ešte máte niekde voľné miesta? Nemáme voľné. Hneď ako sme vyhlásili, že máme tábory, vždy to tak je, tak sú behom chvíľky, behom týždňa dvoch plné. Teší nás to, takýto záujem. A je škoda, že teda nevládzeme to pokryť celé tie dva mesiace. Tak máme tento rok, alebo tieto prázdniny, máme len 5 turnusov. Vravím, že len 5, ale to pre nás je to dosť.